Som verejná osoba a je mojou psou povinnosťou vyjadriť sa k niečomu takému strašnému, ako je vražda dvoch nevinných mladých ľudí. My sme ako štát uväznení v istej zmluve s Vatikánom. Sme štát, ktorý nemôžeme rozviazať teda túto zmluvu jednostranne a tým pádom sme, dá sa povedať, nejakými rukojemníkmi. Neviem ale, akým spôsobom sa stalo, že sú rukojemníkmi aj príslušníci LGBTI komunity. Kde je to napísané, čo môžu a čo nemôžu a kto o tom rozhodol? Ja apelujem na tamtých na vršku, aby sa konečne zamysleli a v tejto situácii skúsili zmeniť zákony, pretože majú rovnaké povinnosti ako my všetci v tomto štáte, ale nemajú rovnaké práva. Akým právom? Pozrime sa napríklad na okolité krajiny. My sme jedna z mála krajín, ktoré ešte nepovolili sobáše ľuďom rovnakého pohlavia, nepovolili im adopcie. Akým právom? Sme krajina, ktorá je povedala by som, katolíckejšia ako Vatikán. Okolité krajiny, my sme výnimkou, už povolili sobáše, povolili adopcie. Pozrime sa napríklad na Švajčiarsko. Švajčiarsko, ktoré malo voľakedy aj taký zákon, ktorý nepovoloval ženám voliť až v roku 1971. Dnes je v každom kantone povolená svadba, povolená adopcia týmto ľuďom. No a ja by som bola veľmi rada, keby aj mnohí z našich politikov konečne spravili svoj coming out, aby sa konečne aj oni prihlásili k tomu, čo majú geneticky dané. Takže prosím, rešpektujme ľudí, ktorí majú iný genetický kód.